Priaznivci a vyznávači motorizmu spolu so zberateľmi a milovníkmi starých vozidel sa opäť zišli v Holíči na jarnej motoristickej burze. Konala sa v nedeľu 13. apríla v tradičných priestoroch areálu zámku. V spolupráci s mestom ju aj tentoraz pripravili členovia Holíckeho klubu historických vozidiel. Väčšina predávajúcich oslovila predovšetkým motoristov. Burza však i tentoraz rozšírila možnosti predaja a nákupu aj o ďalší nemotoristický sortiment. Záujem bol už tradične o náhradné diely, literatúru či príslušenstvo súčasných i historických vozidiel, ale tiež o množstvo rôznych vecí celkom iného druhu. Aj toto podujatie organizátori opäť obohatili výstavou historických automobilov a motocyklov na nádvorí zámku. Mnohé pútali svojím tvarom či eleganciou, pri niektorých si najmä tí skôr narodení s nostalgiou zaspomínali na svoje mladé časy. Aj keď sa svojím obsahom a priebehom nejako zvlášť nelíšila od tých predošlých, z jedného pohľadu bola táto holícka motoburza určite výnimočná. V doterajšej histórii znovu obnovenej tradície ju navštívilo zatiaľ najviac až 1533 návštevníkov, ktorí si mohli vybrať z ponuky rovnako rekordného počtu 165 predajcov. Rekordný bol aj počet odovzdaných anketových lístkov, ktorými návštevníci vyjadrili svoj záujem v tradičnom hlasovaní o najkrajší vystavovaný veteránsky exponát. Zo 623 hlasov získal najvyšší počet v kategórii automobilov unikátny traktor Lance Bulldog z roku 1941 majiteľa Jana Nového z Muteníc. Ako druhý sa umiestnil legendárny Ford T Leoša Novotného z Vracova. Cenu za tretie miesto získal Holíčan Ivan Šafránek s najstarším exponátom kočom Lucman vyrobeným v roku 1888. Za najkrajší motocykel si návštevníci zvolili Javu 350 OHV z roku 1931, s ktorou sa predstavil Jan Hurban zo Šaštína stráží. Druhý najvyšší počet hlasov získala o 20 rokov mladšia Java Perák Vladimíra Cintulu z Borského Mikuláša. V poradí tretia sa umiestnila Java 250 Sport z roku 1968 Holíčana Dávida Formana. Ak sa aj pre vás toto podujatie stalo príjemným zážitkom, môžete sa už teraz tešiť na ďalšie pokračovanie motoburzy spojenej s výstavou historických vozidiel. V priestoroch zámku v Holíči otvorí svoje brány opäť na jeseň 21. septembra.